Teraz rozhodca pomohol hosťom pri kombinácii. A prvá príležitosť, do ktorej sa dostáva Šramaty spolu s Gaštom. Domáci sa teraz dostávajú do prečíslenia 3-2. Prvý strel. A je tu prvý gól. Však mužom, ktorý asistoval Kľúčarovi na úvodný gól tohto stretnutia. Ďalšia príležitosť. Je Dušan Kľúčar, spolu s ním aj Kráľovič. Zmocnili puku v útočnom pásme. Môžu si to presilovkovo rozhodiť. Bez navadzovanie neúspešný. Ako skončil na ochrannej sieti, sa opäť vhádzuje v útočnom pásme hostia. Ďalší strelec, ktorý vyviezol puk do stredného pásma. Teraz do útočného a príležitosť, ktorej sa ocitli. Môžu puk vyviezť do stredného pásma, teraz už aj do útočného a je tu strelecká príležitosť. Pokus individuálne získať útočné pásmo na opačnej strane Kľúčiarová. Strela, ktorá končí v sieti. Marek Páč, ktorý udržal útočné pásmo. Marek Páč sa pošmykol na útočnej modrej a Jasenec môže ísť do kontry. Ale bol faul. Najviac prituhuje defenzíve modrých krídel. Ďalší strel od Tomáša Kráľoviča. Kľúčarová pekná kľúčka na útočnej modrej. Príležitosť, ktorej sa ocitol Ožvald. Ale Belasím sa nepodarilo skórovať aj tretíkrát na opačnej strane. Sulovský popri mantineli do útočného pásma. Tam je ale Dudáš. Od Dudáša Ajníka pri nastrelení puku do útočného pásma. Opäť sa ho zmocnil Fekiač. Jakúbek je z uhla. Ale Indiáni okamžite otáčajú hru. Jakúbek, pekná individuálna kľúčka a veľká. Nám zostáva už len 60 sekúnd a modré krídla sa zmocnili puku v strednom pásme a strelecká príležitosť, ktorá končí gól. Zmocnili domáci Jasenec. Jasencová strela. Uzdržania. Stále majú domáci. Rajsová tvrdá strela príklad. Zo žiaru nad Hronom v útočnom pásme. Jakúbek, Šramatýho strela. Ožvald teraz môže ísť sám na Romana Petríka. Antoni Ožvald, jeho samostatný nájazd, ktorý ešte Dudáš príležitosti, hodil si to na beke. Pomerčík sa dokázal vyhnúť jednému z obrancov. Na inom štadióne.